Miki? Rastio? Čau Miki, dáme trendy? Čo? Joe Trendy? To som ja, biely Eminem. Nie, teba som nemyslel. Dáme trendy na sockách. Ja, jasné. Ja dám LinkedIn a ty dáš Instagram. Super, tak toto je našich 5 trendov na rok 2025. Hovorí sa, že samotné príspevky ti už budú v roku 2025 na Instagrame na hovno. Príspevky sú teda len začiatok. Väčšinu svojho obsahu recykluje po starého obsahu, lebo tie najlepšie veci sa dejú v správach. Záujmy príspevkom, ale predaj v správach. Správy sú totiž skvelým nástrojom na budovanie komunity na sociálnych sieťach. Ak niekto u teba už niekedy bol, správ si z neho kontakt a napíš mu, keď máš zrovna voľno ako tento masážny salón v Prahe. Čísla ako 10 000 sledovateľov alebo virálne príspevky už teraz nebudú takmer nič znamenať, pokiaľ ti nikto nepíše a nepredávaš. Ale o tom trošku neskôr vo videu. Miki. Ak chcete, aby vám venovali pozornosť aj úplne cudzí ľudia, nevytvárajte, reagujte. Ja to volám reakčné statusy. Môžete reagovať na tému, ktorá práve teraz rezonuje. Vizuálne sa to dá aj výstrižkami z novín spolu s vašou fotkou. Taká malá rada, najprv predávajte tému, potom seba a svoj názor. Preto sú tu použité až 3 dôkazy, že je to téma. Môžete reagovať aj údernou fotkou, ktorá sami vysvetľuje nejaký fenomén. Alebo môžete reagovať na zaujímavý výrok, ktorý s vami rezonuje. Pozdravujem work-life balancerov. Však vlastne to sú mužia. Ideš, Rastio. Osobnosť, ľudskosť, chyby a tzv. What the fuck momenty. To je niečo, čo je na sociálnych sieťach málo. Také nejaké nezvyklosti, chybky. A je to zároveň niečo, čo vytrhne ľudí, ktorí scrollujú videami ako zombíci. Je to niečo, čo v šablonovitom svete obsahu tvoreného pomocou AI vyčnieva. Napríklad toto je what the fuck moment. Pripnúť si mikrofón na nožnice a rozprávať do neho. Niečo, čo sem nepatrí. Akože chápem, znie to úplne šialene, ale skús do svojich videí dať niečo netypické. Niečo, čo rozbije feed s ostatnými videami. Napríklad, môže to byť tak jednoduchá vec ako dlhé umývanie pohára. Napríklad toto video dostalo zbytočne veľa dosahu. Bez reklamy, iba preto, že som tam dlho umýval pohár. What the fuck. Spolupracujte a tvorte obsah s profikmi z iných bublín. Na LinkedIn zatiaľ poznáme primitívne formy spolupráce, ako sú spoločné fotky a tagovanie. No čo tak skúsiť spoločné videá? S Robertou som prepojil bublinu LinkedIn a bublinu realiťákov, s Kamilom to na bublinu produktivita, s človečinou dokonca produktovo na bublinu žien, čo sa chcú veľmi veľa rozprávať. A s tebou, Rastio, tu skúsime prepojenie digitálcov z LinkedInu a z Instagramu. 5. trendom sú krátke videá. Na tom Instagrame to bude v roku 2025 hlavne o úvode videa. Ale on sa bude tento rok robiť trošku inak. Hook nemôže byť len textový, že vymyslí si takúto vetu a ľudí to zaujme. Hook musí byť všetko, čo sa nachádza v prvých 2 sekundách videa. To je vizuálny, textový, obrazový, kamerový, zvukový, strihový a ideálne všetky naraz. A ešte do toho pridať nejaký what the fuck moment. Napchaj tam toho čo najviac. Úplný súhlas, Rastio. Ja len doplním, používajte nielen vo videách zosilňovače myšlienok. Ja som tu zvukovo zosilnil primitívne formy spolupráce, vizuálne spoluprácu s profikmi z iných bublín. Mocnejšie, čo? Ďakujem moc za pozretia a prišlo vám to užitočné? Veríme, že áno. Aj ty si in. Aj ty si in.